Asi pred mesiacom, alebo pred niekoľkými týždňami som mal možnosť zažiť tú skúsenosť, ktorú ste zažili vy teraz, nie v takomto veľkom fóre, že som bol na návšteve v zbore v Rakúsi, v novom zbore v Rakúsi, v Rakúsoch, a musím povedať, že pre mňa to bola veľmi silná skúsenosť. A dnes sa to posilnilo. A bolo to veľmi fajn, akurát som rozrušený. A keby nie táto posledná pieseň, ktorá vás tak ukludnila, tak som si hovoril, že keď ich teraz roztatárili takto, tak to ich, kto ich dá dohromady tak, aby som bol schopný kázať. Ale to len na kraj. Samozrejme sme radi, a dovolte, aby som to tak povedal, že nám ich Pán Boh dal. A samozrejme, chceme sa za vás modliť a vieme, že vás máme, že vás má Pán Boh, a budeme si navzájem pomáhať. Mám pripravenú jednu vážnu tému. Takže ste sa rozveselili, zasmiali, v dobrom duchu chválili sme Pána Boha. Ale chcem otvoriť jednu tému, ktorá je častá, je frekventovaná, je vážna a skončí pozitívne. A ona aj začína pozitívne, lebo keď otvorím 73. žalm, ktorý s vami chcem tak prejsť pomerne asi rýchlo, tak ten 73. žalm začína veľmi pekne a veľmi pozitívne výrokom, s ktorým sa zrejme všetci stotožníme. Prosím, keby ste si otvorili svoje Biblie. A prečítam prvý verš zo 73. žalmu. Ten žalm je nadpísaný, že je Azafov žalm, a my o Azafovi vieme, že to bol hudobník. Zložil niekoľko žalmov. Bol jeden z tých hudobníkov, ktorí sprevádzali prevoz truhly zmluvy z Obedovho domu až do Jeruzalema. A potom sa stal akýmsi takým duchovným otcom všetkých tých, ktorí sprevádzali bohoslužbu svojou hudbou. A dokonca aj po babylonskom zajatí sa mnoho jeho potomko vrátilo a pokračovalo v tejto službe. Azaf začína svoj žalm týmto výrokom. Aký dobrý je Boh k Izraelu, k tým, čo majú čisté srdce. Súhlasíte s tým? Samozrejme, tomu veríme, ale to je trošku prekvapujúce, pretože po týchto slovách Azaf začne veľmi také akoby rozporúplné vyhlásenie alebo otázky má ďalej, ktoré ako keby nie celkom boli zhodné s týmto, čo je napísané v úvode. Ale mne sa to páči, pretože Azaf skôr, než nazve ten problém, aký je, alebo ako ho vnímame, tak povie výsledok. K čomu chceme dôjsť? Aké je riešenie? Aby sme nezostali len v tom negativizme, ktorý samozrejme sa tam objavuje, pretože v našom živote je veľa negatívneho. A ten problém, ktorý tam Azaf rieši, je pravdepodobne jedna z najfrekventovanejších otázok, ktoré sa riešia na tejto zemi. A nie len na tejto zemi, on sa začal ten problém riešiť už skôr. Problém spravodlivosti. Problém Božej spravodlivosti. Je pre vás, pre nás spravodlivosť dôležitá? Prajeme si, aby sa okolo nás diali správne veci? A keď ľudia okolo nás nekonajú tak, ako si to my prajeme, vadí nám to? Samozrejme, to nemusí vždy o spravodlivosti, ale tým chcem naznačiť, že pre nás je spravodlivosť veľmi dôležitá. Keď sa veci nedejú okolo nás tak, ako si prajeme, tak nám to vadí. My sme totiž boli nastavení na spravodlivosť. My sme boli nastavení na život na správnej planéte a správnych podmienkach. Ale ako povedal jeden spisovateľ, my sme vypadli z hniezda. A tam, kde sme teraz, dole pod tým hniezdom, tam tá spravodlivosť nie je. Prečítajme si 73. žalm, aspoň teda jeho prvú časť, tam, kde sú tie ťažké otázky. No moje nohy takmer odbočili, kroky sa mi skoro sklzli.
Závidel som totiž pyšným, keď som videl, ako si bezbožníci pokojne žijú. Veď ich nič netrápi, telo majú zdravé a vypasené. Lopotu smrteľníkov nepoznajú, nebývajú postihnutí ako iní ľudia. Preto nosia pýchu ako náhrdelník a odievajú sa rúchom násilia. Oko im stuku vyčnieva, srdce majú plné výmyslov. Posmievajú sa a zlomyselne hovoria, povýšenie hrozia násilím. Ústa dvíhajú proti nebu, jazyk im behá po zemi. Preto sa ľud k ním obracia a dychtivo sa napája a hovoria, ako sa to dozvie Boh? Pozná to najvyšší? Naozaj, takí sú bezbožníci, stále bez obáv hromadia majetok. Zbytočne som teda dbal o čistotu srdca a ruky si umýval v nevine. Denodene som bitý. Každé ráno bývam trestaný. Keby som si povedal, budem teraz hovoriť ako oni, spreneveril by som sa pokoleniu tvojich synov. Keď som tak uvažoval, ako tomu porozumieť, zdalo sa mi to ťažké. Je to ťažké aj pre vás? Máte pocit, že tento žalm bol napísaný pred 3000 rokmi? A tak zdá sa, že tá nespravodlivosť, to zlo, je stále rovnaké. Alebo veľmi podobné. Rovnako ako láska má zase podobné alebo rovnaké prejavy vtedy alebo teraz. Je to problém pre nás? Riešime ho? Dávame si otázku, ako je toto možné? A prečo je to vôbec tak? Ako je možné, že tí, čo nehladia na Pána Boha, tých, čo sa nazývajú bezbožníci a čo s Pánom Bohom nechcú mať nič spoločné, ako to, že sa im darí? Ako keby na nich nič neplatilo. Sú akoby privilegovaní v tomto svete. A pretože sa im darí, tak to vyvoláva v nich ešte väčšiu pýchu. A tí ľudia sa dostávajú k moci. A túto moc zneužívajú. Používajú len pre seba. A nemajú problém používať násilie a používať akékoľvek iné formy, aby dosiahli svoje ciele. Prečo je to tak? Ako je možné, že to takto funguje? Čo si zaumienia, to sa aj stane. A nestarajú sa o to, či je to správne, alebo či je to dovolené. V reči sú posmievační a zlomyselní, v skutkoch panovační. Nezaujímajú ich, čo si hovorí Pán Boh, alebo či je to v súlade s Božími zákonmi. Pýcha a šťastie bezbožných už žiaľ zlákali mnohých na cestu. Nie len, že to zostáva pri nich, ale tí ľudia sa dívajú na nich a hovoria si, že by toto bola cesta k prosperite, k šťastiu, k spokojnosti. A pretože ich život, tak ako ich žijú, a oni sa snažia niekedy žiť čestne a spravodlivo, im ako si neprináša taký profit, tak sa nechajú zlákať. Najprv ich odsudzujú, možno nenávidia, potom im začnú závidieť, potom ich možno začnú obdivovať a nakoniec nasledovať. Pretože majú pocit, že to je tá cesta, ktorou by mali vo svojom živote kráčať, aby boli spokojní, šťastní, aby došli k nejakému cieľu, ktorý im zabezpečí život aspoň približne, ako by si prijali. John Osborne vo svojej knihe Obzri sa v hneve napísal: táto spravodlivosť je takmer dokonalá. Tí, čo si to nezasluhujú, hladujú. Tí, čo si to nezasluhujú, majú lásku. A tí, čo si to nezasluhujú, umierajú. Je dobré dávať si takéto otázky, keď sme veriaci ľudia? Ako je možné, že tá nespravodlivosť je taká? Asi áno, tá otázka je totiž v Biblii.
a je riešená na mnohých, v mnohých častiach Božího slova. V prostriedku toho žalmu sa nachádza odpoveď. Alebo tá odpoveď bude ešte trošku dlhšia, ale skôr také nasmerovanie, kde sa máme pozrieť, aby sme vedeli, aká je pravda. Respektíve, aký bude koniec tejto cesty. Či tá cesta naozaj vedie k šťastiu alebo k spokojnosti. A tak v prostriedku toho žalmu vo verši 17 Azaf napísal toto. Len keď som vošiel do Božej svätyne, pochopil som, ako skončia. Čo je teda treba? Kam je treba ísť? Kde je treba hľadať odpoveď? Azaf hovorí, že je treba vojsť do Božej svätyne. Čo tam môžeme stretnúť? Čo sa môžeme v Božej svätyni dozvedieť? Koho tam môžeme stretnúť? To prvé, čo sa môžeme, koho môžeme stretnúť vo svätyni, je Pán Boh. Je pravda, že Pán Boh je všade prítomný a stretnúť ho môžeme kdekoľvek. Ale je pravda aj to, že nie všade ho stretnúť chceme. A možno si prajeme, aby na určitých miestach sme ho ani nestretli. Ale keď sa človek rozhodne ísť do svätyne, tak tam nejde kvôli zážitku alebo kvôli kultúre, ale ide preto, aby sa stretol s Pánom Bohom. A pri stretnutí s Bohom sa môžeme okrem iného dozvedieť, kde končia rôzne cesty, ktoré si ľudia namalovali vo svojom živote, aby po nich kráčali. Pri stretnutí s Bohom môžeš uvažovať o hodnote a význame pravidiel, ktoré si tvorí každá generácia ľudí žijúci na tejto zemi v porovnaní s tými, ktoré Pán dal pre všetkých a mali by byť večné. Samozrejme, od Pána Boha sa môžeme dozvedieť pri stretnutí toho ešte viac, ale ja idem ďalej. To, čo môžeš taktiež stretnúť vo svätyni, je, že sa stretneš s vlastným hriechom. Je to totiž miesto, kde sa rieši problém hriechu. Keď sa stretneš s Bohom, tak pochopíš, že hrať sa na svätého a nevinného nemá žiadny zmysel. Vo svätyni pochopíš, že si hriešny. A že je treba s tým niečo robiť. A pokiaľ si ochotný to uznať a praješ si, aby sa s tým niečo stalo, tak si na správnom mieste. Vo svätyni uvidíš a prežiješ, ako tvoje minulé, aj súčasné, ale hlavne vyznané hriechy zhorí ako papier v ohni. A ešte sa tam dozvieš, že nie len to, že si dnes oslobodený od hriechov, ktoré sa stali v tvojom živote, ale pokiaľ zostaneš na tej správnej strane, pokiaľ budeš naďalej dôverovať tomu Bohu, tak sa nemusíš báť ani toho, čo Biblia alebo ľudia nazývajú posledný súd. Vo svätyni stretneš aj baránka. Toho, ktorý bol poslaný Abrahámovi, aby nemusel obetovať vlastného syna. A stretneš aj toho, ktorého poslal otec, aby si nemusel zomrieť ty, ani tvoj syn. Baránka, ktorého nesmieš minúť, lebo ak ho minieš, tak to, čo ti zostane, je nakoniec len tvoja pýcha, ktorá zhorí, ale keď budeš bez Krista, tak by zhorela aj s tebou. Keď budeš vidieť umierať baránka, tak pochopíš, že to, čo si v živote urobil, neboli len chyby. To bol naozaj hriech. To, čo si v živote ospravedlňoval pred svojim svedomím
A čo sa ti v minulosti nezdalo také vážne, bude však v tej chvíli pri stretnutí s baránkom kričať vina a hanba. A ty budeš rád, že baránok to môže umlčať. Vo svätyni bude všetko iné, ako sa ti to javí mimo svätyne. Nakoniec zo svätyny môžeš vidieť aj truhlu zmluvy. Drevenú skrinku z akáciového dreva 130 cm x 80 x 80 potiahnutú zlatom. Vnútri na dvoch kamenných doskách sú Božím prstom vyrité Božie zákony. Tie pravidlá, ktoré dal Pán Boh pre teba, aby si vedel, ako má žiť. Alebo radšej inak. Pravidlá, ktoré sú napísané, ako by si žil, keby si naozaj poznal Boha. Sú to pravidlá, ktoré majú Božiu autoritu, bez ktorých sa však svet potáca medzi násilím a bezmocnosťou. Skrinka je pokrytá vrchnákom, na ktorej sú dvaja anieli obrátení tvárami k sebe. Má výstižný názov ten vrchnák, nazýva sa Zluťovnica. A to je práve to, čo je potrebné, aby ľudstvo prežilo, napriek tomu, že často ide vlastnou cestou bez ohľadu na Božiu autoritu. Zľutovanie, ktoré je treba prejaviť až do toho času, keď opäť zaujme svoje pôvodné miesto aj na tejto zemi v plnosti Božia autorita. Dnes však už toto miesto nemôžeš navštíviť. Rímania v roku 70 ho totálne zničili. Je zbytočné chodiť kvôli tomu do Jeruzalema. Nič tam nezostalo. Nevidíš tam truhlu zmluvy, ani svietnik, neuvidíš tam svätyňu. Dokonca tam nemôžeš ani stretnúť toho, ktorý kedysi dával zmysel tomuto miestu. To, čo zostalo, je len oporný múr, ktorý patril kedysi k základom, ktoré stáli pod tým chrámom. Ale Ježiš Kristus povedal, že svätyňa napriek tomu bude existovať. Tá podstata, prečo svätyňa bola na tejto zemi. Ježiš Kristus predpovedal, že sa stane, že svätyňa prestane existovať, že chrám prestane existovať, že všetko bude zničené. U Matúša v 24. kapitole čítame jeho slova. Po tom, čo Ježiš vyšiel z chrámu a odchádzal odtiaľ, pristúpili k nemu jeho učeníci a ukazovali mu chrámové stavby. On im však povedal, vidíte toto všetko? Amen vám hovorím, že tu neostane kameň na kameni. Všetko bude zbúrané. Ale ešte predtým v inej súvislosti povedal, zbúrajte tento chrám a jeho za 3 dni postavím. To podstatné sa nestratí. A tak kvôli svätyni nie je potrebné chodiť do Jeruzalema. A napriek tomu, že múry svätyne už dnes neexistujú a neexistujú chrám, tá podstata svätyne zostáva ďalej a je možné sa stretnúť s Bohom. Je možné vedieť o svojom hriechu, je možné stretnúť baránka a je možné vedieť, že aj tie pravidlá, Božia vôľa pre tento svet, sú naďalej platné a existujúce. Ježiš Kristus a svätyňa patria k sebe. Skôr než Ježiš Kristus prišiel na túto zem a zomrel za nás, tak sa dennodenne konala služba vo svätyni. A ja by som vám čosi teraz o tej službe chcel povedať, ale nebojte sa, nebudem vymenovávať obrady, bolo by to veľmi dlhé a ja viem, koľko je hodín. Už teraz mám výčitky svedomia, že kážem v takúto hodinu, ale prosím vás, majte strpenia.
Ďakujem. Ďakujem. To podstatné, čo sa dialo v svätyni, sa dá možno povedať v dvoch krokoch. Bola tam služba, ktorá sa konala každý deň a bola tam služba, ktorá sa konala jedenkrát za rok. Tá každodenná služba ukazovala, čo potrebujeme každý deň. Každodennú milosť, každodennú Božiu pomoc. A tá služba jedenkrát za rok ukazovala, čo príde na konci ľudských dejín a s čím musíme počítať a o čo musíme vedieť. A jeden deň v tej izraelskej službe znamenal vlastne, alebo predstavoval celé dejiny sveta. A tí ľudia sa mohli teda dozvedieť aj v tej dobe to najpodstatnejšie, čo Pán Boh robí preto, aby sme sa mohli vrátiť domov. Každý deň, keď žije človek bez Boha, tak hreší. Súhlasíte s tým? Bez ohľadu na to, čo hovoríme, čo myslíme a čo hovoríme, tak keď žijeme bez Boha, hrešíme. Pretože hriech v tej svojej základnej podstate je nevzťah s Bohom. Nebyť v kontakte s Pánom Bohom. Tá najjasnejšia definícia hriechu, ktorú poznám z Božího slova, je zaznamenaná u Jána v 16. kapitole. A tam sú Ježišove slova. Hriech je v tom, že neveria vo mňa. Hriech je v tom, že žijú bezo mňa, že sa na mňa nespoliehajú. A tak každý deň, kedy žijeme bez Boha, ktokoľvek hreší. A tak potrebujeme prísť do chrámu. Potrebujeme prísť do svätyne. Potrebujeme, keď to preložím, pôjdem ďalej. Potrebujeme prísť k Ježišovi Kristovi. A povedať, že nám je ľúto. Že sme boli bez Neho. A že si to prajeme zmeniť. Každý to musí urobiť sám. V tomto bode neexistuje nejaké zastupovanie. Môžeme sa stretnúť s Kristom, ktorý je tým baránkom, teda tou obeťou, ktorá je potrebná k tomu, aby bolo zmazané to, čo si vykonal, alebo to, čo si mal vykonať a nevykonal. Prísť k baránkovi, vyznať mu toto a prijať to odpustenie, prijať tú novú možnosť. Môžeme každý deň. A mohli to aj v minulosti. A toto Božie slovo nazýva milosť. Boh si nás praje zachrániť. Ako otec chce, aby všetky deti mali možnosť vrátiť sa domov. Je to však otázka osobného rozhodnutia. Každého. On je ten, ktorý vytvára možnosť pre návrat. Možnosť pre odpustenie. Možnosť pre to, aby sa všetko zmenilo. A toto bolo účelom každodenných obradov. Prísť, vyznať a prijať odpustenie. Prijať milosť. To dnes robí Ježiš Kristus. A tak kvôli tomu nemusíme chodiť do chrámu. A je dobré, že nemusíme kvôli tomu zháňať ovečku a dívať sa na vytekajúcu krv. Ale je potrebné prísť k Ježišovi. A potom je tu ešte ten druhý obrad. Obrad, ktorý Biblia nazýva deň zmierenia, alebo deň súdu. Alebo obrad, ktorý aj ľudia nazývajú posledným súdom. Obrad alebo úkon, ktorý má preskúmať, či to, keď si prijímal každodennú milosť, spôsobilo tú dôležitú zmenu v tvojom živote. To nie je obrad, ktorý má odsúdiť tento svet, ktorý má len rozdeliť ľudí na dva tábory. To je obrad, ktorý má predovšetkým ukázať, či tá každodenná milosť, ktorú si prijímal do svojho života, priniesla ovocie, či mala nejaký zmysel. Či sa znovu v človekovi zmenil ten obraz na obraz, ktorý pôvodne do nás Pán Boh dal. Dôkazový materiál pre tento obrad bude život človeka. Naše skutky. Aby som bol správne pochopený,
Skutky nerozhodujú o milosti, ktorú človek dostáva. Tie skutky ukazujú, či sme tú milosť prijali. Či sme ju každodenne prijímali. A či sme jej dovolili, aby nás vychovávala. A tieto dva obrady predstavujú ústredné posolstvo Božieho slova. Sú hlavným posolstvom aj kresťanstva. Ale často sa predstavujú veľmi nevyvážené. Jedno na úkor druhého. A tak tu boli obdobia, alebo aj určité skupiny ľudí, ktoré kedysi v minulosti zdôrazňovali skôr otázku posledného súdu a tej našej zodpovednosti voči Pánu Bohu a voči pravidlám, ktoré tu fungujú. A výsledkom bolo, že to vyvolávalo skôr strach u ľudí. A dnes mám pocit, že je tu skôr zdôrazňovanie tej každodennej milosti alebo milosti na úkor aj zodpovednosti voči Pánu Bohu a voči jeho vôle. A zdá sa, že to vedie veľmi často k ospravedlňovaniu hriešného života. Jedno bez druhého nepodáva celý, teda pravdivý obraz toho posolstva. Každodenná služba v svätyni nás vychováva k tomu, aby to záverečné hodnotenie dopadlo dobre. Na konci pri Božom súde sa stane niečo, čo by sme mohli nazvať jednoduchým slovom. Vymazanie. Buď budú vymazané naše hriechy. Všetky hriechy, všetko to zlo, čo sme v živote napáchali. A navždy. Alebo bude vymazané meno človeka. Navždy. Vieme, že Boh je ten, ktorý má záznamy o našom živote, veľmi presné, pretože on na rozdiel od mnohých ľudí je naozaj spravodlivý, o spravodlivosť mu ide. A napriek tomu, že mnohí ľudia to pochybujú a vyjadrené je to aj v tých otázkach, ktoré sme čítali, Boh chce, aby sa spravodlivosť konala. A aby spravodlivo boli všetci posúdení. Toto všetko sa môžeme dozvedieť vo svätyni. Ak chceme vedieť, ako skončia jednotlivé cesty, ktoré si ľudia na tomto svete vyberú a myslia si, že dojdu do cieľa, tak sa nemôžeme pýtať iba vlastných dojmov. Nemôžeme sa pýtať suseda, alebo ísť do knižnice, alebo dokonca si to vygoogliť. Boží muž nám hovorí, že ak chceme vedieť, ako skončia jednotlivé cesty na tomto svete, tak je treba sa ísť pozrieť do svätyne. Tam je tá skutočná odpoveď. Dočítajme ten žalm. A ja vám sľubujem, že už budem hovoriť veľmi krátko, ale dočítať ho chcem. Od 18. verša to pokračuje takto. Veru staviaš ich na klské miesta. Necháš ich padnúť do záhuby. Ako rýchlo výjdu na vnívoč, zmiznú, hrôzou zahynú. Ako po prebudení zmizne sen, tak, Pane, zavrhneš ich obraz, keď sa zobudíš. Keď sa mi srdce roztrpčovalo a pichalo ma v ladvinách, bol som hlupák. Človek bez rozumu. Bol som pred tebou ako dobytča. Ja však zostávam stále s tebou, držíš ma za pravicu. Budeš ma viesť podľa svojho zámeru a potom ma príjmeš do slávy. Koho mám v nebi? Keď som s tebou, v ničom na zemi nemám záľubu. Aj keď mi chradne telo i srdce, Boh mi naveky bude skalou srdca i údelom. Tí, čo sa vzdialujú od teba, zahynú. Zničíš každého, kto sa ti spreneverí. Mňa však Božia blízkosť blaží. V Pánovi Hospodinovi mám útočisko, preto ohlasujem všetky tvoje skutky. Druhá časť tohto žalmu hovorí, že život bezbožných to je tanec nad priepasťou. Keď sa prebudia,
z tej ilúzie, ktoré žijú, tak pochopia, že všetky domnelé istoty, ktoré mali, sú ničím. To všetko sa premení na hrôzu a zúfalstvo. A to nie je evanjelium, ktoré chcem dneska povedať. To nás určite neteší. Nemôže nás tešiť, že bezbožník zahynie. Teší nás to, že bezbožnosť bude zničená. Pretože bezbožnosť je nezmysel. Keď mal Ježiš 12 rokov, tak prvýkrát išiel do chrámu. Išiel na jeden sviatok, ktorý sa nazýva Veľká noc, a oni to boli vlastne dva sviatky, ktoré spolu za sebou nasledovali. Okrem 12-ročného Ježiša tam išlo množstvo ľudí. A strávili tam niekoľko dní. A Biblia je zaujímavé, že zo všetkých tých ľudí, ktorí boli v Jeruzaleme, si všíma príbeh iba jedného 12-ročného chlapca. My nevieme presne, kde Jozef s Máriou strávili tie dni. My nevieme, kde strávili ostatní obyvatelia Nazareta tie sviatky. Ale vieme, kde 12-ročný chlapec menom Ježiš strávil tie dni. Viete kde? Vo svätyni. Prečo? V chráme, by som bol presnejší. Prečo? Lebo v chráme, vo svätyni, v prítomnosti Boha, sa dozvieme tie najdôležitejšie veci, ktoré pre svoj život potrebujeme vedieť. Amen.